Vítajte vo FISA Cars, dnes tu máme ďalšie krásne vozidlo, je to takáto nádherná sedanová Octavia, konkrétne s motorom 2 liter TDI, teda diesel s výkonom 110 kW. Vozidlo bolo vyrobené v roku 2023, momentálne má najazdených 113 000 km. Vozidlo je vo výbave Style, takejto krásnej šedej metalíze. Čo sa týka interiéru vozidla, ako môžete vidieť, vozidlo je v podstate v plnej výbave okrem strešného okna. Vozidlo má adaptívny tempomat, množstvo jazdných asistentov, adaptívny podvozok, takéto krásne celokožené sedačky, elektrické, pamäťové a masážne, aj vodičová, aj spolujazdcová, elektrický kufor, vzadu taktiež roletky, vyhrievané sedačky pre zadných pasažierov, takisto celokožené. Vpredu sú sedačky aj ventilované. Elektrický kufor, dostatok úložného priestoru, dvojité dno. Vozidlo má aj ťažné zariadenie, elektricky výsuvné. Ako som spomínal, elektrický kufor. Ak by ste mali o toto vozidlo záujem, momentálne sa nachádza v našom showroome FISA Cars v Rovinke. Cena tohto vozidla je 23 700 eur. V prípade záujmu vám vieme vybaviť samozrejme aj financovanie či poistenie tohto vozidla.